Oblasť Terchovej je krásna vždy. Či je zima, či je leto, či je jeseň, vždy je tu krásne a určite príďte na dovolenku. Takže nachádzame sa v Terchovej, kde sme prišli ešte len včera. Počasie máme dnes skvelé, je asi 8 hodín ráno a všetci ešte spia, ale ja ako raní vtáče som už hore, máme trošku snehu, našťastie mrzne a dnes my sme sa mali ísť asi sankovať alebo lyžovať, alebo kto si na čo trúfa. Naša chatka je tuto kúsok ďalej, vyššie od nás. A zbytok osádky ešte spí. Týmto zamrznutým kusom ľadu sa hovorí cencúle. Tak, pozrite sa na tú krásu slovenských hôr. Holandsko má tiež množstvo prírodných krás, ale toto je niečo, čomu sa veľmi ťažko konkuruje. Pretože slovenské hory, a je jedno, či je to v lete alebo v zime, sú proste prekrásne. A obzvlášť, keď ste takto trošku nad mestom, že sa môžete pozrieť na nejaké mestečko alebo malebnú dedinku, tak je to vždy veľmi krásny výhľad. Počkajte, zídem tuto k tejto soche. A toto je určite Jánošík. Vidím ho len od chrbta. Trošku zle sa mi kráča, lebo mám obuté... Prepáčte, budem hovoriť trošku pomalšie, že zle sa mi kráča, pretože mám obuté topánky, ktoré som si kúpil v roku 2016 a moja podrážka je úplne rovná, takže všetko je pre mňa veľmi šmiklavé. A pozrime sa, tu je samotný Juraj Jánošík, ktorý je niečo ako verzia slovenského Robina Hooda. Legendy, ktoré o ňom panujú, sú také, že bohatým ľuďom bral a chudobným ľuďom dával. Tá prvá časť je asi pravda, tá druhá časť neviem, mám o tom isté pochybnosti. V každom prípade Jánošík bol skutočná postava. Bol to zbojník, čo je niečo ako po anglicky, je to thief, ale je to taký thief, ktorý je vykreslený ako pozitívna postava. A ľudia si ho idealizujú si ho romantizujú a vzniklo o ňom veľmi veľa filmov, podobne ako o Robinovi Hoodovi. Priatelia, priznám sa vám, že dostať sa naspäť na tento kopec je pre mňa veľmi náročné kvôli tomu, že v jednej ruke držím kameru a mám obuté tieto topánky, ktoré mali byť dávno vyhodené do koša, ale strýko držgroš vo mne ukrytý ich do toho koša stále nechce hodiť a dáva im druhú a tretiu a 18. šancu. Našťastie idem po schodoch, ale mal som taký úsek, ako aj tuto niekde, že sa klžem dolu a neviem zastaviť. A ak by som sa rozbehol a klzal by som sa dolu ešte viac, mohlo by to byť celkom nebezpečné. Idem sa vrátiť do našej chatky, pretože
Zbytok mojej rodiny je už asi hore, už vstali a dnes sa máme ísť niekam lyžovať alebo sánkovať alebo bobovať. A ideme sa spolu pozrieť na miesto, do miesta, ktoré sa volá Vrátna dolina, kde je aj nejaké lyžiarske stredisko. Tak som veľmi zvedavý, ako to tam bude vyzerať. V takýchto krásnych chatkách s týmito veľkými cenculami, teda v jednej z nich, bývame aj my. Priatelia, na záver tohto videa by som vám chcel povedať ešte niekoľko vied mojou pomalou slovenčinou. Chcem, aby ste si nielen precvičili sluch, ale aby ste sa so mnou na chvíľu preniesli na jedno z najkrajších miest na celom Slovensku. Časť krajiny, kde som strávil niekoľko dní so svojou rodinou, je skutočne čarovná. Nachádzame sa v regióne, ktorý dýcha históriou a tradíciami. Bývali sme v chatovej oblasti, ktorá bola plná krásnych drevených domčekov. My Slováci im hovoríme drevenice. Keď vojdete do takejto chatky, okamžite ucítite vôňu dreva a domova. Je to úplne iný pocit, ako bývať v modernom hoteli alebo v meste. Táto osada leží v tesnej blízkosti obce Terchová, ktorá sa nachádza na severe Slovenska. Priznám sa vám, že hoci som Slovák, predtým som v Terchovej nikdy nebol. Teraz však chápem, prečo ju všetci tak milujú. Terchová je známa nielen svojou nádhernou prírodou, ale najmä tým, že sa v nej narodil náš najznámejší národný hrdina Juraj Jánošík. Jeho meno vám možno zatiaľ nič nehovorí, ale pre nás je to legenda. Mohli by sme ho prirovnať k slovenskému Robinovi Hoodovi. Podľa starých povestí to bol zbojník, ktorý bohatým bral a chudobným dával. Hovorí sa, že mal zázračný opasok, ktorý mu dodával silu a odvahu. Na týchto záberoch môžete vidieť jeho obrovskú sochu, ktorá je vyrobená z kovu. Týči sa vysoko nad dedinou a symbolicky ju stráži vodne aj v noci. Návšteva Terchovej bola pre mňa nezabudnutelným časom stráveným v srdci našej prírody. Bol to čas pokoja, radosti a oddychu s tými najbližšími. Verím, že vás tento krátky pohľad na Slovensko inšpiroval a že možno raz tieto miesta navštívite aj vy osobne. Dúfam tiež, že vám toto video pomohlo posunúť vašu slovenčinu opäť o krôčik vpred. Týmto sa uzatvára môj februárový denník zo Slovenska. Ďakujem vám za vašu pozornosť, aj za vašu snahu učiť sa náš jazyk a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Tentoraz už z úplne iného kúta sveta. Čaute.